Takže ženy moje, mám vyskúšané obidvoje leginky. Teraz mám momentálne na sebe tie svetlé, keď vidíte. Ale chcem povedať, že sú fajné, príjemné. Pretože veľmi veľa z vás mi písalo s takýmito slovami, že jo, ja som veľmi spokojná, že to nie je pravda, že niečo s nimi nie je v poriadku, že niečo není tam také a hen také, hej. Poviem takto. Áno, sú super vynikajúce. Dúfam, že ste teraz spokojné, som to povedala. Lenže ja som nie preto natáčala videá, aby som povedala o nich všetko len to najlepšie, všetko to, čo sa akože tam píše na internete a podobne, ale aby som naozaj povedala dievčatám, ktoré proste finančne na tom sú tak, že si šetria, aby si mohli kúpiť nejaké dobré veci, áno, lebo nie každá má peniaze na rozhadzovanie, nie každá si môže dovoliť 30-eurové leginy, ale urobila som pre nich videá, aby naozaj videli, či vôbec sa im oplatí takéto drahé niečo kupovať, keď potom to kurník šopa nebudú nosiť, dajú to do skrine a nebudú to nosiť, pretože je to tak, tie, čo sú naozaj mancaté a nie sú tam na obrázkoch mancatejšie dievčatá, ani takéto mamičky, ako sme my, že naozaj, že trošku viac pri sebe po tých pôrodoch a tehotenstvách, že nevládzeme buď cvičiť, alebo proste máme zdravotné problémy po pôrodoch a tehotenstvách. A viem, že niektoré, ktoré poznám, nemôžu si dať takéto legíny na seba, pretože by to vyzeralo vulgárne a sprosto. To je jedna vec. Druhá vec je to, že proste ja dám teraz recenziu, že sú super, hej, že sú výborné pre všetky typy postavy, pre všetky ženy na svete a potom mi budú písať, že prečo som ich oklamala, že oni si to kúpili. Nie. Ja poviem pravdu, aká naozaj je. Áno, sú super, sú výborné, sú mekučké, tak ako to reprezentujú v tých videách a fotkách, ale v rámci istých možností, v rámci toho, že si to môže dovoliť naozaj chudá žena, alebo taká, ktorá je akurát, by sa dalo povedať, napríklad akože ja, hej. Áno, môžem si ich dovoliť, dám si ich na seba, ale s tým, že si dám tričko dole. Nebudem mať tričko vyťahnuté ako na obrázkach, že by mi bolo vidno značku tých legín, hej, prosím pekne. A všetké toto vlastne čakáme, že chceme to mať také, ako to vidíme, také, ako sa to reprezentuje a aké by to malo byť. No ale takto to nefunguje. Áno, sú tie legíny dobré, je výborný materiál, môžem ich odporúčať, áno, môžete si ich kúpiť na voľnej chvíle, na doma, okolo bloku so psíkom, alebo proste na prechádzku len tak, hej. Ale neodporúčam ich určite pre tie mancatejšie, nie sú pevné v oblasti brucha, to brúško tam vidno. Ďalšia vec, kvôli tomu, že napríklad tie, čo sú vzorované, tie leginy, no rozširujú zadok, stehna, no rozširujú proste, áno. A chcela by som povedať to, že, jak som povedala v tomto videu, že my mamičky, veď my sa váľame po postielach s deťmi, my sadáme na zem, my zbierame po deťoch omrvinky a všetko okolo toho. Niektoré máme aj domáce zvieratka a podobne, tie tmavé legíny, naozaj je to taký materiál, na ktorých sa nalepí všetko. Všetko, úplne všetko proste, hej. Vy si to môžete s tou páskou bielou vyčistiť, ale proste už to není ono, hej. A vyzerajú potom také, aké by som si kúpila v second hande legíny. Proste, no, materiál je príjemný, odporúčam na pohodové dni, na doma, alebo proste pre tie chudšie, alebo ešte tehotné, ktoré proste nemajú iné vymoženosti, že môžu ich nosiť, nech ich nosia. V tomto sú naozaj super mekučké, aj pohodlné, hej, viete v tom sa hýbať. Ale pre tie také naozaj, čo majú problematické partie, nemyslím si, že sú také vhodnejšie siahnuť na niečo pevnejšie a nejaké som si objednala ďalšie a uvidím, pôjdem ich vyskúšať a vám poviem, že či sú lepšie ako tieto, hej. No, nie je značka ako značka, hej, teraz neznamená, že keď nejaká vec je značková, že bude vhodná pre každého. No, to takto nefunguje, hej. Ako by som to povedala, sú veci a sú veci. Niektoré veci proste vám sedia
a môžu byť úplne za euro a sú veci proste, ktoré dáte za nich 30 eur a vám nesedia. A to neznamená, že teraz, keď sú značkové, že ich budem silou, mocou nosiť, že by mňa niekto vychváloval, jej, ty máš také a také. Prečo? Kvôli čomu? Kvôli čomu to je dobré? A potom za päti sa mi bude smiať, bože, aké ty tam máš v tom brucho, alebo riť. A že si vulgárna, že si sa takto obliekla, proste, hej. Nehovorím, keď sa v tom dobre cítiš, prosím, nech sa páči, zober si a choď v tom vonku. Ale ja som tieto videá natočila preto, aby vy ste videli, aká naozaj skutočnosť pravda je a ako sa veci vlastne naozaj majú. Nie preto, že by som sa ukazovala, alebo preto, že by som proste potrebovala nejakú značku oblečenia proste zhodiť pod čiernu zem, pretože nemám prečo, pretože tie leginy sú naozaj super, hej, proste sú dobré, fajnúčke, mekučke, na nich není nič také, že proste, že by ich ľudia nekupovali, až na tú cenu. Proste nemyslím si, že hodnota ceny, aká je na trhu týchto legín, je vhodná materiálu, ktorý akože proste, hej no, z ktorých sú vyrobené tie akože leginy. No. Takže ešte raz, sú super, mekučké, jemnučké. Odporúčam si ich kúpiť, ale nie pre každého. Už je na vás, na vašom zvažení, či si ich objednáte a či v tom budete chodiť vonku, alebo hoci čo iné. A tak ako hovorím, bolo mi aj v nich veľmi teplo v oblasti stehien, keď som dlhšie sedela, alebo proste pozerala som film a proste cítila som, že tam je teplo, teraz som nevedela, či som sa pocikala, alebo proste, že či sa potím, alebo vlastne čo. Nebola som ani spotená, ani pocikaná, proste vyhrievalo mi to v tej oblasti, hej, proste tie stehna a nie je to nič príjemné pre nás, také mancatejšie. A nechudnem tým. Práve, že je to skôr také, no, že to len prehreje sa vlastne tá oblasť a vám potom je z toho nedobré, hej. Tak, len toľko som chcela k tomu povedať, pretože toľko ste mi písali, ale mám aj plno správ, kde mi píšete, že áno, že väčšina ste siahali po tých čiernych, tmavých, aby ste zakryli, hej, svoje partie a tak, ale ste mi väčšina písali, že áno, že vyzerajú po 2 dňoch, 3 vyzerajú, že ako keby boli už používané 2-3 mesiace, hej, proste sú na nich také žmolky maličké, aj od zvierat, čo máte doma, že chlpy sú na tom, hej, že proste musíte si to stále vyčistiť predtým, než to chcete nosiť, alebo jednoducho do sušičky dať, hej, po prani, aj keď vlastne tam sa píše, že do sušičky by sa nemali dávať, ale podľa mňa len preto by sa nemali dávať do sušičky, lebo vzadu na leginách je strieborným, hej, proste je tam vyrité to meno tých legín, hej, a proste asi kvôli tomu, neviem ináč, prečo sa nemôže dávať do sušičky, pretože sušičky majú aj šetrné sušenie na takéto ako veci, ktoré sú, hej, jak tie legíny, ale tá by vyčistila vlastne aj tie chlpy, aj žmolky a všetko, hej, no, len toto som chcela k tomu povedať proste. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si ma vypočuli a prajem vám pekný deň.